Pá, to zase hoď znova. Napíš se, nebo to vidíte. Strana, chodí. Ivane, střídáme, jo? Pojď sem. Za to je skamák. Čo? Dobra sebo! Kokos, prečo som mnou tak trase, kurva. Ti zima? Teraz uvidíš ten light. Light. Že sa budú začiesať, keď budú bežať. Anko! Dopredu závodí! Rozpýtajte to, Aha. Piče už! Mňa jebne. Aha, diva. Aj. Oni ho chcú už úplne asi prizať. Piče, súdi! Good. Tak toto začalo aj s Kalitom. Iba si klesnete a idete preč. To je dobré, ale je taká zničená, môže byť používať. Môžeš maminky? Dneska upratovala celý deň. No od rána, od pol 7. Takže ráno ostávame upratkovať, ona, že ja sa chcem vyspať. Kokos, dostávam krču do nohy. Ja som sa teraz ešte len... Rebeka zhodila večer istýčok. Treba sa. Počuj, Rebeka, či ty kokos, ďalší ten kodron. Ale má nejaký krátky kroky ten chlapík. No, vajci odboja. Bogi, to nedalo. A ty ako máš? To tam keď si prišiel a jeden... Čakaj, on nevie natačil, že postihnu. Aj ty si postihnutý. Ale vám to jebe, boha. Poď Matej, ťahaj to! Babcia, poďme ho viacerí! Mám tam ísť? Kde sestrička Samo? Samo to robí. Hej, Sodrak budúci študent zdravotnej školy, ja už ho tam vidím. Samo, poď Samo! to nie. Však nikde nič nemá. Jeba na to. Jak říkajú, tak to byl pekný špek. Také nauky. Tu niečo ideš povedať a... Nič nevyhrajú tu, ani jeden súboj. Ale dívaj sa. Dívaj sa. Chcelo by to trochu lepšie. Dívaj, Pavlo Kovácko ide hrať. Ten pôjde na miesto Paťa. Nie, ja som Kuba peniaze, ja ľúbim. Ja ešte vlastne hej, Kuba je ten. Ja som dostal keď do slámky. Dneska si nedal to Tak dvakrát. ide ty kokot s Filipom na hrod. No mňa porazí. Ja chcem gól aspoň. Dalo radšej. Krásnu sobotu som mohli na Ríme. Aj Hanna. On je sypnutý. Dívaj sa. Ja neviem, čo on tam robí. Dívaj sa. Ale bol. Bohužiaľ. Kopnul on to. Piče, ty kokot. Máte, my som odtiaľ vypnúť ten zvukový záznam. Však to mi je jasné.
Ja nemôžem takto udariť. A zase robota na nič, kurva. To pohoda. Kedy ideš dnes preč? 18:30 máme byť voliči na futbal. Jaj sa! Fú! Čo ti mám na to povedať? Však Teraz je to zrýchlené, ale dosť. Piči. Dobre, chalani, nechajte sa. Nevadí, povej! Ani jeden z vás nezachytí. Paťo, perfektne. keby nohy dolamal. Do poslednej kostičky. Máme. No inak piči, keby dá Kováčková Filip gol. To mi je jedno, kto dá gol. Hlavne kto... Aha, Samo, prosím. Pič. Kurva. Super, dobre, aspoň center bol. Nevadí. Poď, ešte vyjde to! Overovne žijeme! Pusti to dýchne. Ty hovadí. Aha, nejaký malé chudíčenec. Ale fakt. Ale to je scary divé. Že videl pri tebe malé detské sám. To je on. A mal mu už bežať. Ale sa vôbec nevidia, absolútne. Ten Samkovi to nejde. Nehotočí. Čo je tu to má? Jebne. Otáčaj! Iko je voľný! Bože! Ťažká lopta. To je kokot, tu sa nevidí. Boha, Paťo, Kriste. Paťo, nahraj mu, jebna to, nahraj mu. Paťo nebude v tom. Super, Paťo. Perfektne si to zahráš. Aha, on zase nahrál. Ale to víte, súdi! Toto asi nezdal. Ten som zdal. Jebne. Toto zase ide do piče. Tak ja včera v robote, že Roman, prosím ťa, prišiel, ten kota je jaký, alebo že či ho tam môžeme dať, a že hej. Pochopil si to? Počkaj, sústredil sa teraz na to. Dívaj sa. Michal! Dobre. Piče. Aha, ale to tomu vyjde, ty kokot. Jo, keď tam je Filip. Všade Filip, to je docela. To napadanie už pri ten spracovaní, kurva však. Poďoško, poď do toho. Poď. Na zem, sám. Do Jana Lukáša. Poď už dopredu, sám, poď. No a komu? To je Jana Lukáš. Zase som sa rozčulil, nie na nich, ale na tebe. Aspoň niečo si ide možno. Čo hrať? Poď, Tiko. To je ona. Aha, gól. Gól. Do piče. Oha. Hraj! Čo sa tam váľaš? Čo si boskal trávu? Ale nie, mama, však keď sa postaví. Celý ocet. On sa tomu nevráti. Váľaním aj hádzaním aj všetko. On
On sa domov nevráti. Bez Petry Pisovi. Bez Valtry. Bude na zastávke dneska. Ťažkú hlavu. Ja som dneska ožral, lebo toto je no. David, to je tiež Aj čo? taký. Čo? Ty nepiješ. Taký Že mám kundár. skvelá plán, nenájte to. Majú to. A nikto mu nepomôže. Ja chytím, prosím. Dobre. Paťo! Paťa drevená noha. Ty kokos. Hej! Však to... Piče! Čemu už dribluje? Ja si myslím, že vozíčka by to lepšie zahral. Ešte 10 minút do konca. Raz by som dostal červenú. Ale ty si sa ako skľudnil. Čo? Ty si sa ako skľudnil potom ku koncu jesene. Tým tvojim správom. No však. Vieš ak. Tu mu idú nohy dole, pozrite sa, aký je. To je všetko v pohode. Piče, ja že s otcom. Pískal rozhodca v obkutách. Kopil po nech super, ja nevravím. Ale treba sa upísť. Koľko skúpal na koľko teraz sa šel. Príďte sa. Ale kde je to svoj. Však tým s domov. Ja už tiež. Ten sprej, vieš? Na stene. Nemá si to. Adolfovi na pust. To je Škorman? Opačná! Sám! Poj, Kiko! Poď, Kiko, si rýchlo. A teraz to plecom nezapískal. Ale súdi, pískaj to národa, ako hej! Kým sa rozbehne, tak by som bola. Vám vôbec sa nevidia. Hraj, hraj! Ty. To musel zakričať tréner, že? A po strane ju prečo neukázal? Ste tam vykrikovaní, jak baráni. Teraz prídete tu a vykrikujete znovu. A ja nenadávam do baránova. Ruku má. Keď si barán, tak si barán. Po strane nevidí, ale ruka bola. Myslím, že máš 2 rohy na hlave. Nemá byť pripravený. Však to tu... Aňo! Aňo! Pomalšie, ľudaňo! Zabudol, že ho boli. Ty to máš. Teba. No do piče. Bol som tam? Bol? Hej. Tak? Hej. Tak to nemôžeme dať dvonožka. Yes, aha. Hej! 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 Dajte to Pavlovi, teď si Dvaja! Však si zakričte už! Ja žijem, že... máš fakt rýchlejšie.
Jedeme na to, Kristalo. Nechoďme na futbale, nechodia iba trény na futbale. A budú tam oni sa hrať. To kedysi taký ten hráč, že hral fakt vysokú vidú, neviem čo teda. A sa by si zapleskal, pozbudil, ideme ďalej. Poď proti nemu. Dobre, pán. Ja už to viem. Dá sa toto pozbudzovať? Zás sme sa dostali do tohto momentu zápasu. Dívaj sa. Počkaj, Paťo, podrž to na chvíľku, musím si zohriať ruku. Tiko. Počkaj chvíľku. Troška života, ešte je to. Taká bomba zletá, alebo tak to Marek! Pomalšie! Marek! Si to zohrial? Ja mám úplne zmrzlú tú ruku, ja som ani iba neboli. Chytaj to. Si ju zohrievam, počkaj. Masím si ju a musím ju zohriať tréning. Dobre, pardon. Koľko to tam je minút napísané? Ešte 3 minúty. Ani to nie, no. Ja som natočil to prvé malo tak 25 minút. Kudá drak si ani neviem. Dáme mu to vyžre v aute? Čo? To je Erik. Haló, viva festa! Aj zdvihne, kým tam on dobe. No mi tak. Čo na čašte? Asi 5 minút. Koľko je do konca? 5 minút asi. 5 minút do konca? No. Tak dobre, ukáž na chvíľu. Tiko, poď. Poď. Poď sám! Luka! To je záhradník. Dobre, vypni to. Krásna sobota za nami. Veľmi krásna.